Zomrel Pop Smoke. Phobia Kid posiela jasný odkaz náckom a pozreli sme sa na problém dezinformácií na internete. V nemeckom meste Hanau po včerajšej streľbe hlásia 11 mŕtvych. Útočník si svoje obete vyhliadol v tzv. Šišabaroch, následne ho polícia našla doma mŕtvého. Motív zločinu aktuálne nie je známy. My však prejdeme už k dnešným Fresh News. Tieto Fresh News a stávku bez rizika až do 50 eur aj na parlamentné voľby ti prináša Fortuna. Phobia Kid posiela náckom jasný odkaz. A to formou skladby s názvom Caps Lock, ktorú vytvoril, aby vyjadril svoj jednoznačný názor na súčasnú tému extrémizmu. V texte opisuje konkrétne momenty, ktoré sa opierajú o skutočnosti a dáva jasne najavo, že hákové kríže nemajú čo robiť v hudbe ani v uliciach. Za život som stretol veľa rasistických hajzlov. Robilo im problém vycestovať aj na balkón. Mojho fotra čekali na stanici s bejzbalkou. Člen Dogmy má s náckami aj osobné negatívne skúsenosti a už od malička vie, že je to zlo, ktoré si nezaslúži pozornosť a už vonkoncom nie podporu. Presuňme sa však do zahraničia. Rapper Pop Smoke bol zastrelený vo vlastnom dome. Doň sa mali vlámať dvaja ozbrojení a maskovaní muži v kapucniach. Ako informuje portál TMZ, lupiči mali viackrát vystreliť. Po tom, čo repera postrelili, očití svedkovia mali oboch zlodejov vidieť, ako utekajú z miesta činu. Následne Pop Smoke preniesla sanitka do nemocnice, kde svojim zraneniam podľahol. V USA ešte zostaneme. Bill Gates ocenil spoločnosť Tesla. Urobil tak v rozhovore so známym technologickým youtuberom Marquesom Brownleem. Zakladateľ Microsoftu sa vyjadril, že aktuálne trendy a popularita elektromobilov z neho robí najnádejnejší sektor pri boji s klimatickou krízou. Gates však paradoxne pri výbere elektromobilu siahol po konkurenčnom Porsche Taycan. To očividne naštvalo šéfa Tesly Elona Muska, ktorý v reakcii na Twitteri reagoval ironickými slovami, že jeho rozhovory s Gatesom boli neohromujúce. No a úplne iné problémy má majiteľ exkluzívneho Ferrari F40. To podľa videa, ktoré sa objavilo na sociálnych sieťach, zachvátil požiar priamo v úzkych uličkách Monte Carla. Fanúšikom drahých a exkluzívnych aut sa tak naskytol veľmi smutný pohľad. Išlo totiž o raritný kúsok vyrábaný medzi rokmi 1987 až 1992. Poďme ďalej. Najtoxickejší dezinformátori sú politici z najsilnejších politických strán, tvrdí expert na dezinformácie. Pozri si krátku reportáž. Ako veľmi sú nebezpečné dezinformácie na internete? Naša redaktorka Tina Hamarová sa práve na túto tému porozprávala s bezpečnostným analytikom Viktorom Breinerom. Ako konkrétne sa odhaľujú šíriace sa falošné správy? Tak robí sa to analýzou obsahu. Tí ľudia, ktorí sa tomu venujú, bezpečnostní analytici, si čítajú dezinformačné weby, analýzujú rôzne obsahy na Facebooku a hľadajú tam ako keby takú toxicitu tých vyjadrení. Táto negatívna informácia sa často snaží ako keby podkopať nejaké základy demokratickej spoločnosti. Snaží sa ti povedať, že tento štát nefunguje, zdravotníctvo nefunguje. Ako keby sa snažia odhaliť práve takúto dezinformáciu, ktorá ako keby v ľuďoch vyvoláva strach. Viktor Breiner je aj prevádzkovateľom portálu infosecurity.sk. Dá sa vôbec podľa neho takýmto správam vyhnúť? V Slovensku existuje iniciatíva, ktorá sa volá Konšpirátori.sk. Skupina ľudí okolo projektu zozbierala tieto weby, urobila zoznam, merala ich toxicitu. Tieto weby žili z reklamy. Čím viacej ľudí nalákate na hlúposti alebo dezinformácie na web, tým vám viacej peňazí zaplatí Google alebo ktokoľvek na vašej stránke. Konšpirátori.sk vám dajú k dispozícii zoznam stránok. Vy môžete zabrániť tomu, že vaša reklama sa bude zobrazovať na ich webe. Tak si to nastavím vďaka tým konšpirátorom tak, že na hlavných správach sa moja reklama zobrazovať nebude a nebudem im tým aktívne prispievať k tomu, aby mohli ďalej fungovať. Podľa slov bezpečnostného analytika vedia dezinformáciám naletieť predovšetkým ľudia, ktorí nemajú kritické myslenie na takej úrovni, aby vedeli čeliť informačným výzvam, a tiež ľudia s nedostatočným vzdelaním. Celý rozhovor s Viktorom nájdeš na našom webe a na túto tému si môžeš vypočuť aj Fresh News podcast. Poďme ďalej. Tento týždeň, čo je v rámci podcastu, vyspovedal sušéfa jedného z najznámejších bratislavských podnikov. Samir al-Zafari má palestínske korene a pôvodne sa nemal stať kuchárom. Vyštudoval stomatológiu, dokonca pracoval ako zubný chirurg. Viac sa už dozvieš v najnovšej časti podcastu. Každú sobotu, nedeľu, keď sme boli mali, tak sme spolu raňajkovali s maminou, s ocinom a vždy boli arabské raňajky. Pýkne si chleba arabský?
Ne, to otec kupoval niekde. No a moja maličko sa tentokrát v uliciach ľudí pýtala, aké netradičné kombinácie majú radi. Tomu ver, uhorky s kečupom. Roztopenú čokoládu s syrom. S parenicou, ale niečo taký. Čokoládu s paštekou. Fresh News sú na konci, no a minulý týždeň nám písali naši komentátori, že by chceli vidieť, ako si sa dostal do Refresheru. To je veľmi jednoduché, však ja som už dávno robil pre CNN, potom som prešiel do BBC a keď ma prestala baviť investigatívna žurnalistika, tak som došiel sem, však to všetci vedia. Úplná klasika. Ja mám najznámejšiu tú reláciu z BBC, kde som moderoval v rôznych šatách s rôznymi prezidentkami. Pamätáte? No tak už to viete, netreba ani žiadne blogo. Vidíme sa v pondelok.